tak vidíš normálne v centimetroch, ako ďaleko si. Ten ultrasonik ti vlastne povie, že napríklad príď 10 cm pred tú kocku a zastav. Naprogramovať si robotické autíčko a zvládnuť s ním rôzne úlohy. To je cieľom letnej STEM Academy, na ktorej sa tento rok zúčastnilo 15 detí nielen z Luníka 9. Snažíme sa hravou formou dostať deti k programovaniu, k logickému mysleniu. Úlohou detí počas tohto týždňa je poskladať si vlastné Lego autíčko a naprogramovať ho tak, aby zvládalo niekoľko úloh. Naučili sme sa, ako má ísť dopredu, potom cuvnúť, niečo povedať, farbu, alebo ahoj. Ja to vidím tak, že je to relaxačné, že človeka to aj uspokojí, aj neviem. Akadémia o základoch programovania trvá dokopy 5 dní. Ide o druhý ročník. Niektoré deti tak už majú skúsenosti s programovaním z minulého roku. Najväčším problémom pre nich ale paradoxne nie sú počítače ani technické úlohy. Možno tá pozornosť. Oni po 45 minútach potrebujú prestávku. A potrebujú, aby ten robot sa hýbal, aby svietil, aby trúbil, a teda je to fajn. Dopoludňajší program prebieha v priestoroch American Spaces Košice v štátnej vedeckej knižnici a popoludní sa presúvame so skupinkou detí do IT Valley Košice na Boženy Nemcovej, kde pre nich pripravili zaujímavé prednášky týkajúce sa sociálnych sietí, dát, aktuálnych tém ako hate speech alebo bezpečnosť na internete. Zajtra čaká deti záverečný deň akadémie. Počas neho budú medzi sebou súťažiť s autíčkami, ktoré si sami naprogramovali. Barbora Slivková, Telke.